Oddelenie anestéziológie a intenzívnej medicíny poskytuje špecializovanú starostlivosť pacientom operovaným a ošetrovaným v našom ústave. S jeho špecialistami, lekármi, anestéziológmi a zdravotnými sestrami sa stretnete na 2 miestach ústavu. Najprv sa za nimi pozrieme na jednu zo 6 operačných sál, kde sa podávajú celkové a regionálne anestézie ku všetkým typom kardiochirurgických a angiochirurgických výkonov, vrátane transplantácie srdca. Operačné sály sú vybavené špičkovými anestéziologickými prístrojmi a kompletnou monitorovacou technikou na sledovanie vitálnych funkcií pacientov. K intervenčným diagnostickým a terapeutickým výkonom na pracoviskách ústavu zabezpečuje oddelenie analgosedáciu.